Najčastejšie otázky, aké dostávam, sú: je so mnou niečo vážne zlé? Som jediná, čo toto robí? Prečo si takto ubližujem? Je toto seba poškodzovanie? Krátka odpoveď je zvyčajne nie. Hoci správanie zamerané na telo, BFRB, spôsobuje fyzické poškodenie, zámer je úplne odlišný. Seba poškodzovanie je často vedomá voľba použiť fyzickú bolesť na prekrytie tej emocionálnej. BFRB sú však zvyčajne evolučným inštinktom sebaúpravy, ktorý uviazol na autopilote, alebo podvedomým pokusom o reguláciu vášho nervového systému. Taktiež to nie je len OCD. Hoci patria do rovnakej diagnostickej rodiny, mechanika je iná. Pri OCD je spúšťačom desivá vtieravá myšlienka o hroziacej katastrofe, ak sa rituál nevykoná. Avšak pri BFRB zvyčajne nehrozí žiadna katastrofa. Namiesto toho vás poháňa fyzické nutkanie, stupňujúce sa napätie, ktoré ustúpi až po poškriabaní, trhaní alebo ohryzaní si nechtov. Prináša vám to pocit úľavy alebo pocit, že máte veci pod kontrolou. Je však potrebné si úprimne priznať komorbiditu. Niekedy nie je škrabanie, trhanie alebo ohryzanie primárne BFRB, ale symptóm telesnej dysmorfickej poruchy, nutkavej potreby opraviť vnímaný nedostatok. Inokedy môže cyklus poháňať silná úzkosť alebo depresia. V zriedkavých prípadoch môže dokonca človek zažívať halucinácie o parazitoch pod kožou. A prečo na tom záleží? Pretože ak je váš zvyk poháňaný strachom z niečoho katastrofálneho, alebo ak úmyselne hľadáte bolesť, aby ste sa vyrovnali s traumou, štandardná terapia pre BFRB nebude stačiť. Navyše, ak k BFRB pristupujete ako k obsedantno-kompulzívnej poruche, OCD, hrozí, že vám budú predpísané nesprávne lieky alebo terapia. Pochopenie tohto rozdielu nie je len o nálepke. Ide o to, aby ste dostali presne tú liečbu, ktorá vás skutočne oslobodí. Uvidíme sa v Pattern Lab.